YSS, shout out. A veľmi ma bavia vlogy, takže keep it up. No, takže dneska mám na pláne zabaliť balíky. Predal som toto tričko. Extrémna nostalgia. Pojem veci nafotiť a dať na Vinty, dávam tréning. A dáme si ochutnávku. Som si kúpil, že Cans sa to volá, taký ten nápoj v plechovke. Viete čo myslím, tá alpská voda s nejakým ovocím, alebo čo, akože s nejakou šťavou z ovocia, alebo z čoho. Alebo jak to, inak neviem vôbec akože rozprávať. Už som vás tak týždeň nenatrčal, one day majiteľ, musím sa priznať a úplne mi zamrzli moje rečnícke schopnosti. Môžete to počuť. No okej, takže ideme si urobiť ochutnávku na ten Cans drink. Drink nápoj, neviem ako to nazvať. Ja kúpil som si taký tóne. Sprchový olej. Ale čo to je? Niečo také. Ideme to ochutnať. Je to, že proste bublinková alpská voda s reálnym ovocím sa to volá. Stále to tuším okolo nejakých euro 50, tak nie. Neviem presne už. Takže chutí to pohode. Cítiš, že tam nie je žiaden cukor ani nič, lebo je také prírodné. A pohode akože, dal som takých 7 z 10, 6, 7 z 10, nie je to niečo, že wow, ale je to akože pohode. Že keby som na to chuť, tak si to kľudne kúpim. Že keď nemám chuť na niečo extra sladké alebo čo. OK, tak ja práve idem fotiť, ako môžete vidieť za mnou. Tuto som si dal takýto kartón na dvere, lebo mi prenikalo denné svetlo, nevyzeralo to dobre, tak som fotím iba s týmto umelým. Takže mám tu takýto veľký softbox, takýto ring lightík len z druhej strany. A tak, lebo nie je tu bohvie čo denné svetlo, takže vyzerá fajn, ale neosvieti to tak dobre, ako by som si predstavoval, tak používam takéto. Ale chcem si urobiť nejaký spot, kde tu budem fotiť s denným svetlom, lebo to vyzerá plne lepšie ešte, ale bohužiaľ tuto vnútri nie je také denné svetlo a vonku zatiaľ nemám žiaden taký spot urobený, takže to ešte musím trocha vymyslieť. No OK, takže mám dofotené aj domerané, fotil som nejakých 10 vecí cca, 15, pôjdem to tu trocha ešte popratať a idem domov, keďže mám vedieť aj tréning a idem sa nájsť ešte v kľude a musím si urobiť ešte niečo do školy, takže idem vám dať nejaký timelapse, jak to budem upratovať. OK, tak prišiel som domov, idem sa naobedovať a poviem pohádzať veci na Vinted, keďže neviem prečo, ale mi normálne nejde internet, lebo som to chcel hádzať už sekači rovno na Vinted a som to musel zapísať do poznámok. Neviem prečo, nejde internet, ale je to celkom zvláštne. A tak, poviem si ešte upratať izbu a pôjdem ešte nachystať nejaké IKEA tašky, ktoré beriem do Bratislavy na 7X akciu. No vlastne kotolňa rave akciu, ale 7X má outdoor pop-up a predávam tam veci. Takže aj stále určite budete vidieť vlog. Neviem, či one day ich majiteľ, alebo urobím nejaký separátny vlog iba. A tak, je sa nájsť. OK, tak práve sa chystám na tréning. Išiel som si upratovať, že triediť moje batohy a duffelbacky a všetko takéto, do čoho si ukladáte veci. A som si urobil menší bordel. Je to fakt len menší. Fakt. Takže keď príjem domov po tréningu, tak ešte mám čo robiť. Ešte musím dopísať tie veci do školy a toto upratať. Takže mi môžete držať palce a dávam asi aj nejaké zábery z tréningu. Mohla by mi dovoliť trénerka. Určite mi dovolí. Dáme nejaké zábery z tréningu. Čau YouTube. Čaute. Čau YouTube. Ahojte. Fanúšikovia YouTube.
Čo tu bliakáš? Pred Boha. Mali ste pod video záznamom. Kto kde? Ja sa musíte podľa toho chovať predsa. Tam dojde domov a ukáže mamine, že jaké máme tréningy. Pred Boha. Moutajú. Pome. No, kto to vie? Chyba, že do tohto kroku. Kto to vie? No, všetci. To všetci. Vyšlate so mnou všetci. Najprv, a musíš proste držať tými rukami a tie nohy. On nechočí ako Kajla. On nechočí ako Kajla, to je si povedať. Dobre, ale to musíš poslať na schváleň. OK, takže práve som prišiel domov. Idem sa osprchovať, niečo si dať na jedenie a idem upratať tento bordel a inak normálne sa hambím, ty kokos, toto je do vlogu. Ty kokos. Ale nevadí, dám to do vlogu proste. Keep it real. A tento vlog sa týmto nebude končiť, ale toto nebude, že one day with, ale toto bude, že 2 dní s majiteľom, lebo to nebolo tento deň až tak zaujímavý, takže zajtra vám natočím tiež, čo robím, aby ste mali viac kontentu. Takže sa vidíme zajtra. Čaute. No OK, takže what's up, ľudia, dúfam, že moc nefučí. Idem sa práve ostrihať, dneska je deň 2, takže som zvedavý, ako sa ostriham, ešte sám neviem. Nejako sa poradím s barberom a chodím sa strihovať do George Barbers, takže uvidíte ma po kate. Takže som akorát ostrihaný, majiteľ je mlaďas, idem si kúpiť do Kauflandu matečko, ešte možno behnem domov a pojem na autoškolu, takže sa ideme na autoškolu a potom idem do sekača zbaliť ešte posledné veci, ktoré beriem do Bratislavy na 7X Outdoor Pop-Up. Fiček more, ne? No OK, takže práve už idem do sekača, už som aj po autoškole. A dúfam, že ma počujete, lebo zase tu do auta, som si vybral úplne najlepšie prostredie na to, hovorím niečo do videa. Idem si do takejto IKEA tašky, ktorú si možno na chrbát ešte zbaliť nejaké posledné veci, čo berem zajtra do Bratislavy, keďže som to neposlal všetko. A tak. OK, tak práve idem už do sekača, aj s Ritou. Čaute. Si nejako len dal taký hlas, keby sa niečo spravil, alebo čo, si nasratá? Som nasratá. Si nasratá, čo som spravil? Na teba nie. Čo som spravil, Maričku? Na nikoho som nie. Na celý svet. A tešte sa aj na vlog z tej akcie, to určite vám natáčať, lebo je to určite lepší vlog, ak teraz tejto one day majiteľ. Nechcem sa akože nejako burcovať sám proti sebe, ale nelúbi sa mi to až tak. Lebo nemáme teraz nejaký extra záživný život, keďže furt sa to isté opakuje viac menej. Ďakujem však. Takýto záver sa neviem. Ty brzdi, Rita! Červená! Brzdi! Teraz pridaj! No pome, mama, jednotka, dvojka, pome. Plný. Ty si čo, môj inštruktor do piče? Dobre, toto je už strašne dlhé. Teraz mám extrémnu dilemu s týmito gaťami, lebo sa mi dosť ľúbia. Dosť sa mi ľúbia, ale som ich ešte nepral. A mám ich nové z obchodu a bojím sa dostať nejakú rakovinu. Alebo nie rakovinu, ale nejaký exém alebo čo. Takže teraz neviem, či si ich mám obliecť. Takéto veci berem tiež do Bratislavy. Nejaké tašky, timby. Dobre ľudia, ešte vyberám fit. Už je 9:30 večer, tu mám ešte veci nahádzané. Lebo ešte vyberám nejaký doplnok k tomuto fitu, ktorý uvidíte cez víkend. A tak pojem sa osprchovať a spať. Ale toto mám ešte na takú dobrú hoďku. Takže ďakujem, si pozeral One Day Majiteľ #9. Vlastne 2 dní Majiteľ #9. A vidíme sa u ďalšieho vlogu. Čauko. Swag, Majiteľ, zaberi. Tak na Netflixe do piče, ne?